Milí priatelia, Vianoce nie sú o materializme a krátkodobých zážitkoch, ale o chvíľach strávených s rodinou. To, čo nás v skutočnosti robí šťastnými, je, keď sme spolu, dokážeme sa rozprávať, vzájomne odpúšťať a nachádzať v každom okamihu spoločný čas radosti v objati lásky domova a žiť spolu v pokoji. Preto všetci potrebujeme v týchto chvíľach sa na chvíľku zastaviť a zamyslieť. Znamením Vianoc nie je zhon, plné obchody trblietavých umelých svetiel a nepokoj v našich neuzdravených srdciach. Znamením Vianoc je neuhasínajúca hviezda vo vesmíre, večne žiarivé svetlo v temnote. Nesnažme sa jej žiaru vidieť kdesi mimo seba, ale iba v nebi vo svojom vnútri. A príjmime ju ako znamenie, že prišiel čas Krista. Kristus prichádza bez toho, aby čokoľvek vyžadoval. Od nikoho nežiada žiadnu obeť. Jediné, čo potrebujeme urobiť, je pozvať do svojho vnútra toho, kto v ňom už je. Boha. A že s ním v nás nemôže prebývať žiadna myšlienka, ktorá je cudzia jeho prítomnej svetosti. O týchto Vianociach odovzdajme Kristovi, Duchu večnosti, všetko, čo by nám mohlo ublížiť. Umožni mu, aby ťa úplne uzdravil a aby si sa tak k nemu vo svetosti mysle mohol pripojiť. Odovzdaj mu úplne všetko. Potom každá myšlienka na bolesť, obetu i malosť zmizne v spojení s Bohom, s jediným Otcom pokoja Vianoc. Nám, kto sa domnievame, že láska spočíva v obeti, potrebujeme v tomto čase príchodu Krista vedieť, že obeta v skutočnosti spočíva v odlúčení od lásky. Preto nič, čo si chceme v spomienkach uchovať bez lásky, nemá žiadny zmysel. Kým teda v sebe nespojíme celý vesmír, budeme postrádať Boha a byť bez Boha znamená byť bez lásky. Nedovoľme, aby radosť Vianoc zakrylo zúfalstvo, pretože príchod Krista nemá bez našej radosti žiadny význam. Oslávme pokoj a mier všetci spoločne a od nikoho v tento zázračný čas nevyžadujme žiadnu obeť. Môže ti snáď niečo priniesť väčšiu radosť ako zistenie, že nám nič nechýba a že nás nikto o nič nepripravuje? Tak znie posolstvo času Krista, v ktorom sa obnovuje spojenie s Bohom. Okolo teba sa láskyplne vznášajú anjeli, aby k tebe nepustili žiadnu temnú myšlienku na hriech a uchovali svetlo na mieste, do ktorého preniklo. Nech každý na zemi v čase pokoja vzdáva vďaku tomu, kto mu vrátil domov a poskytol prístrešia pred ostrým vetrom a mrazivým chladom. Tam, kde kedysi stával kríž, teraz stojí znovu zrodený Kristus, ktorého pohľad zahojí staré jazvy. Prišiel pradávny zázrak z láskavej vďačnosti
aby požehnal to, čo nám patrí a bude patriť navždy. Dovršte moju radosť. Zmýšľajte rovnako. Majte tú istú lásku. Buďte jedna duša a jedna myseľ. Príchodom Boha sa čoskoro zrodí nový rok. Zostaňte v mojej láske.